Akýmsi predkrmom pred dňom maturít je na každej strednej škole moment, kedy budúci maturanti obdržia zelené stužky a prežijú slávnosť, na ktorú aj po desiatkách rokov spomínajú ako na stužkovú. Absolventi maturitných ročníkov Krupinskej strednej odbornej školy obchodu a služieb si tú svoju stužkovú už roky užívajú v obradnej sieni mestského úradu. Aj tohto roku sa tu zišli a ešte pred začiatkom tejto slávnosti sa trochu spomínalo. Aký je tvoj najkrajší a naopak ten najhorší zážitok, ktorý si zažil počas týchto 4 rokov? No tak ten najlepší bude asi, keď som prvýkrát prišiel do triedy a stretol som týchto všetkých mojich spolužiakov, spolužiačky. Bolo to fajn. A čo ten najhorší, alebo na ktorý by si najradšej zabudol? Najhorší bude asi, ako sa budem s nimi lúčiť. Do lúčenia zostáva ešte nejaký ten prípitok a tak si študenti mohli naplno vychutnať atmosféru tohto dňa. Po úvodnej básni a slavnostnom príhovore primátora mesta študenti v duchu tradície obdarili stuhami riaditeľku školy rovnako ako triedneho učiteľa a tak bol čas aj na krátke obzretie sa. Tento ročník je výnimočný šikovnými študentmi. Môžem povedať, že všetci, ktorí obdržali stužku nádeje, sú naozaj šikovní. Mladí ľudia, ktorí nájdú uplatnenie v živote a či je to už žiaci študenti obchodnej akadémie, ktorí sa prezentovali rôznymi aktivitami v rámci cestovného ruchu a firmy Ja Slovensko, alebo žiaci mechanikov a strojov, ktorí sa zúčastňujú rôznych odborných strojárskych súťaží, ale zároveň vykonávajú odborný výcvik v partnerskej firme. Rovnako aj žiaci obchodnej akadémii vykonávali odborný výcvik, alebo teda odbornú prax priamo u zamestnávateľov. A tak si vlastne pripravili akúsi pozíciu na štart do života, pretože o mnohých je vo firmách záujem, že by perspektívne mohli dostať zamestnanie, čo je vlastne podstatou celého vzdelávania. Potom študenti po jednom pristupovali k triednemu učiteľovi, aby boli dekorovaní zelenými stužkami a v zápäti ich čakal podpis do pamätnej knihy mesta. Je to naozaj veľká zodpovednosť, naozaj som cítila, že už sa dostávame ku koncu tohto školského roka a celého možno takého školského štúdia, školského života. Takže dúfam, že v budúcnosti sa nám bude tak dariť a maturitná skúška vyjde tak, ako vyšiel dneskajší deň. William Smutný sa v mene svojich spolužiakov všetkým prihovoril a vyslovil doposiaľ možno v hĺbke duše každého študenta skrytú prosbu spojenú s dňom maturít. Buďte k nám ten deň milostivý, lebo hoci sa častokrát tvárime ako majstri sveta, máme strach. Vo svojej reči nezabudol ani na poďakovania. Najväčšie poďakovanie patrí našim rodičom za to, že nám vždy pomáhali, boli nám nápomocní v štúdiu a tak aj profesorom. Tiež patrí veľká vďaka, že nás pripravujú na maturitnú skúšku. A najväčšia vďaka patrí našej pani riaditeľke. Keď sa v rukách každého objavila ruža, bol čas na študentskú hymnu a možno myšlienku, akých bude tých niekoľko posledných mesiacov. Tak určite to bude ťažké obdobie, príprava bude veľká, si myslím, aj na všetkých, ale tak hádam bude dobre. V závere sa prítomným ešte krátko prihovorila riaditeľka školy magistra Borbuliaková. Ja som im hovorila, že podstatou života je šťastie, aby sa človek cítil šťastný a naplnený, aby ten ich život bol plný aj v tom zmysle, že budú šťastní v tej práci, ktorú si zvolia, v partnerskom živote a samozrejme, že budú šťastní, keď šťastne zmaturujú, takže to je najpodstatnejšie. Trochu menej podstatný, ale určite nie zanedbateľný bol aj prípitok a súkromné vízie do budúcnosti. Keby si si mala niečo popriať, niečo z tej profesijnej stránky, čo by to bolo? Určite to, ako spomenula riaditeľka v záverečnej reči, že aby sme to, čo budeme robiť, boli naozaj šťastní a boli spokojní sami so sebou. A k tomu možno dopomôžu aj črepinky pre šťastie zo symbolicky rozbitého krčiaška na konci celej stužkovej.